Ahoj, volám sa Ester a som zo Za hranice s hudbou. V tomto videu si ukážeme 5 spôsobov, ako zreharmonizovať pieseň. Začneme jednoduchšími spôsobmi a postupne prejdeme k zložitejším. Najprv pridáme ku všetkým akordom sekundu, potom budeme čarovať s basom, potom pridáme ďalšie diatonické akordy, neskôr doplníme septimy ku všetkým akordom a úplne nakoniec pridáme sekundárne dominanty. Na konci sa pokúsime vytvoriť novú verziu piesne, v ktorej použijeme každú z našich 5 techník. Budeme pracovať s piesňou Jany Kiršner Pokoj v duši. Pri prvých 3 spôsoboch reharmonizácie budeme pracovať so začiatkom skladby. Zahrám ti ho najprv v pôvodnej verzii. Dolinami cesta úzka, nekľudná pieseň nechce ustať. Utícho les, osirel háj, milému svojmu s Bohom dnes dám. Prvý spôsob je jednoduchý. Všetkým akordom zoberieme tercie a nahradíme ich sekundami. Vzniknú nám takto sús 2 akordy, ktoré akoby trochu otvárajú zvuk. Počúvaj. Dolinami cesta úzka, nekľudná pieseň nechce ustať. Utícho les, osirel háj, milému svojmu s Bohom dnes dám. Tentokrát budeme meniť bas viacerými spôsobmi. Ukážeme si zadržaný bas, obraty a pohyblivý bas. Zadržaný bas znamená, že v base, alebo teda v mojom prípade na klavíri v ľavej ruke, držím len jednu notu. Akordy sa menia, ale napriek tomu bas zostáva rovnaký. Toto vytvára nejaký druh napätia. Zadržím teda teraz základný tón stupnice, teda D, a v pravej ruke budem hrať pôvodné akordy. Dolinami cesta úzka, nekľudná pieseň nechce ustať. Zadržať môžem ale aj iný tón ako základný, napríklad 5. stupeň, v našom prípade A, čo vytvára ešte väčšie napätie. Utícho les, osirel háj, milému svojmu s Bohom dnes dám. V base nemusím vždy hrať len základný tón akordu, ale napríklad aj iné akordické tóny. Povedzme v akorde D-dur môžem v base hrať terciu, teda fis, alebo kvintu, teda A. Dolinami cesta úzka, nekľudná pieseň nechce ustať. Posledný spôsob, ako zmeniť bas, je urobiť ho trošku melodickejší a pohyblivejší. Počúvaj. Utícho les, osirel háj, milému svojmu s Bohom dnes dám. Dosť bolo basu. V 3. spôsobe reharmonizácie skúsime do skladby doplniť ďalšie akordy. V týchto prvých 16 taktoch skladby teraz využijem úplne všetky diatonické akordy. Teda všetkých 7 kvintakordov, ktoré viem vytvoriť z nôd stupenice D-dur. Ak je toto pre teba nová vec, tak spôsoby, ako nájsť diatonické akordy vo všetkých tóninách nájdeš v našom online kurze. Link je v popise tohto videa. Dolinami cesta úzka, nekľudná pieseň nechce ustať. Utícho les, osirel háj, milému svojmu s Bohom dnes dám. Teraz skúsime ku každému z akordov pridať septimu. Druh septimy určím podľa tóniny, v ktorej sme, teda v našom prípade v D-dur. Napríklad k prvému akordu G-dur nemôžem pridať malú septimu F, lebo F v stupnici D-dur nie je. Je tam fis. Musím teda pridať veľkú septimu. Tak mi vznikne nie G7, ale G maj 7. Ak súdiť ťa chcú, nech vinia mňa. To, čo potajme nosím v srdci, nespália. Čo život rozdelí, smrť spojí na veky.
Posledný spôsob reharmonizácie, ktorý si ukážeme, je prostredníctvom sekundárnych dominant. Možno už vieš, že dominanta je akord na 5. stupni, teda v našom prípade je to A-dur. Vytvára napätie a ťahá nás k tonike akordu na 1. stupni stupnice, teda D-dur v našom prípade. O dominante, tonike a základných akordických funkciách hovoríme viac v našom online kurze. Toto napätie, ktoré nám dominanta ponúka, vieme využiť aj inde, ako na 5. stupni. Čo keby sme ku každému akordu priradili jeho osobnú dominantu, akýsi osobný zdroj napätia? Pred každý z našich akordov skúsime teraz pridať dominantný septakord o kvintu nad ním. Teda napríklad pred prvý akord, ktorý tu máme H-mol, pridáme Fis 7. A pred A-dur pridáme E7. Nech súdia len tých, čo neprajú pokoj duši poľavé. Ak súdiť ťa chcú, Je na tvojom vkuse, ako použiješ a skombinuješ spôsoby, ktoré sme si dnes ukázali. Na čo treba dávať pozor, je melódia. Ak máš pocit, že sa akord s melódiou bije, vzniká tam nejaké napätie, iba prehodnoť, či je toto napätie vedomé, teda niečo, čo vyslovene chceš v tvojej reharmonizácii v danom okamihu mať. Mne osobne sa pieseň Pokoj v duši veľmi páči aj v pôvodnom jednoduchom aranžmáne Rafala Pačkovský, ale pokúsim sa vytvoriť nový, v ktorom využijem v nejakej verzii každú z 5 techník, o ktorých sme dnes hovorili. Ak by ťa zaujímalo viac takéhoto obsahu, daj like a follow Za hranice s hudbou. Čau. dolinami cesta úzka, nekľudná pieseň nechce ustať.